Nazdar, kločky. Čau. Čo vy tu? Došli sme sa kúpať? Oh, jasné. Hey, nazdar, Máko. How are you? No, vidím, že si v rysovačke. Však dojde niekedy. Ti naložím. Ty sa poznáš s Mákom? Ja? A ty nerieš Máka. Len kukni na Vorváňa. Ale, Láco. A hen, ako tam má pohodičku. Mám taký pocit, že niekto si tu koleduje o Dumba. Čo, Lojzo? Sám si Dumbo. Nepamätáš? Však Dumbo. Ja Dumbo, jasné. Chalani, každý z inej strany. Jasné? Čo je Dumbo? To je slovata! To sme byli paradí! Kreteni, vy ste mokrej! Taký kvartu a ten zničený kvôr! Debilové! Ty nevidel tohle! Vyprávčí!